geografické súradnice nevie a GPS nás tam nezavedie. V malej poľnohospodárskej oblasti na vzostupe, ekosystéme, lúk a pasienkov žil súkromný podnikateľ, inžinier Repka. Viac známy ako detko. O ekonomické práce sa starala jeho sekretárka babka Repka. Počas prázdnin sa u babky matematickému umeniu zaužala aj vnúčka. Okrem detka, babky a vnúčky sa v tejto lokalite vyskytovali domestifikované druhy pes a mačka a nežiaducí synantropný druh, konkrétne myš. Jednoznačne, že som si mal. Jedného polooblačného dňa s rizikovým stupňom 2 sa detko rozhodol, že cez svoju ekologicky stabilizovanú záhradku natiahne koaxiálny kábel. Detko došiel do polovice svojej zlatinovej záhradky, pekne nás prosím. Keď narazil na prekážku v podobe nadrozmernej pety vulgaris repy cukrovej. Detko odhodlane chytil repku, či skôr repiskom a z vykrutých všetkých síl začal ťahať. Keďže detko repkou evidentne nepohol, musel požiadať o pomoc babku. Babka však bola na najvzdialenejšom konci záhrady pohrúžená do krmenia svojich miláčikov psíka a mačičky a preto babka nemala šancu detka počuť. A tak detko opäť zavolal. Babka, babička, poď mi pomôcť vytiahnuť repku. Ako náhle k babke došlo detkovo volanie o pomoc pri ťahaní repky, opustila psíčka a mačičku a dala sa nohy k detkovi. Ale detko z babkyného pomocou nedokázal repku vytiahnuť. Preto detkovi a babke neostávalo nič iné, len si privolať na pomoc vnúčku. Vnúčka však vďaka výdobytkom modernej techniky, sluchátka a počítaču bola nedoslýchavá a babka s detkom na vnúčku museli kričať viackrát. Vnúčka, poď nám pomôcť vytiahnuť repku. Vnúčka neochotne pustila počítačovú myš a mliekla sa na pomoc detkovi a babke. A tak repku už ťahli kraj. Babka, detko a vnúčka. Lenže repka nie a nie von. Vtedy si babka spomenula na svojich domácich miláčikov psa a mačku. Vnúčka usúdila, že psíček je silnejší ako mačka a tak poď ho zbehla. Psíček opustil mačičku a poslušne nasledoval vnúčku, ktorá ho viedla k detkovi a babke s cieľom vytiahnuť repku. Misia repka však nebola splnená, aj keď svoje sily spojili detko, babka, vnúčka a psíček. Ak chceli, aby repka išla von, bolo nevyhnutné využiť aj silu mačky. Detko, babka, vnúčka spojili svoje ľubozvučné hlasy s vysokopredfrekvenčným psím brechotom a volali na mačku. Mačka však bola pre pokročilý vek vysoko pomalá a k tomu si detko, babka, vnúčka a psi mysleli, že mačka nepočúva. Avšak najlepšie vidiaca vnúčka vykrikla: ľaľa, mačka je tu. Detko, babka aj psíček za mačkinej prítomnosti náradne potišili a začali ťahať repku. Repkin čas však ešte neprišiel a detko, babka, vnúčka vôbec nevedeli, čo majú robiť. Iba psa s mačkou napadlo, že onen synantropný druh, myš do domáca, im môže pomôcť. Vlastne myš bola poslednou nádejou detka, babky, vnúčky, psa aj mačky na vytiahnutie repky. Ibaže nastal jeden problém. Detko, babka, vnúčka, pes a dokonca ani mačka nemali poňatia, kde by myš mohla byť. Tak všetci spoločne začali myš hľadať. Práve mačka mala to šťastie, že myš našla. Tá sa ukrývala za repkou. Presnejšie, myš repku oblízala. A práve to bola pomoc, ktorú detko, babka, vnúčka, pes a mačka potrebovali. Myš využila svoju biologickú prednosť, hľadavé zuby,
A docielila, že z toho, čo sa dlhé hodiny snažili detko, babka a vnúčka a pes urobiť, repka povolila. A tak všetci, detko, babka, vnúčka, pes, mačka a myš, poslednýkrát potiahli repku na rozmernej veľkosti, Beta vulgaris, a tá bola konečne vytiahnutá a detko mohol dokončiť naťahovanie koaxiálneho